zápal močového mechúra, pocity pálenia a štípania pri močení. Femanos N ti pomôže. Zdravotnícky prostriedok obsahuje prírodnú látku demanóza. Femanos N zmierňuje najčastejšie príznaky infekcií močových ciest a uľavuje od pocitu pálenia a štípania pri močení. Podporte zdravie svojich močových ciest s Femanos N, ktorú nájdete v mimoriadnej akcii Lekárne Vaša lekáreň a na našom e-shope.